Pinch me, is this real? This feeling of release. I'm floating in your heaven. Jedného krásneho dňa sa mi stala jedna nepekná vec, priam prekérna. Všimol som si na svojom tele jednu anomáliu a tá ma donútila navštíviť lekára. Druhé vajco. Vybral som sa autobusom k zdravotnému stredisku a tam bol on. Sám tam stál. Revízor ma chytil. Ale kde dole to vajco je to? Nevedel som rady, išiel som doktorovi, tomu starému, slepému kokotovi. Čo keď som mu povedal, čo ma bolí, sestra odmerala doktor nohy. Potom povedal, že Pane Bože, ako ty vôbec chodiť môžeš? Čo to máš za čudné nohy? Dal inekciu, zakázal pohyb. Monika ma v kancajke držala, moja huba stále dokola dávala. A keď zúfala manželka v telke bežala, Monika mi do huby